Moje blízke okolie sa ma často pýta, čo je to škola Energia tela? Čo je obsahom tohto poročného cyklu a prečo by ju mali absolvovať a aký užitok s ňou budú mať v bežnom živote? Cieľom cyklu Energia tela je nahliadnutie do 13. komnaty a otvorenie Pandorinej skrinky s vecami, ktoré nám bránia byť šťastnými. Pomenovanie, uvedomenie si a postupné spracovanie i samotné transformovanie častí nás tak, aby sa tieto stali hlavným pomocníkom na ceste osobnej evolúcie, na ceste za dosiahnutím vnútorného pokoja, šťastia a hlbokého ticha. Poročná škola nás zavedie do najväčšej možnej hĺbky seba samých. Pochopíme, prečo sa veci dejú tak, ako sa dejú. Prečo sme víťazi alebo porazení na poli partnerskom i pracovnom. Prečo sa nám vôbec darí alebo nedarí. Jednoducho, škola Energia tela nám pomôže naštartovať proces žitia v slobode, bez falošných ilúzií, žitia každou bunkou nášho tela a nielen hlavou. Find the time.